Dnes ti porozprávam príbeh, v ktorom zistíš, že myšlienky a slová dokážu čarovať. Zavri očká, uvoľni sa, nech tvoj dých spomalí čas. Telo aj myseľ nechaj odpočívať. V jednej malej dedinke, kde ráno spev vtákov zobúdzal kvety a večer hviezdy hladkali rieku po chrbte, žil chlapec menom Jakub. Jakub mal oči hlboké ako dve studničky a srdce zvedavé a plné snov. Rád sedával na lúke, kde počúval, ako sa tráva rozpráva s vetrom a ako včely bzúčia svoje tajné piesne. Jedného popoludňa, keď sa oblaky pomaly vznášali po oblohe a lúka voňala po mede, zbadal Jakub niečo zvláštne. Na zemi v tráve sa lesklo malé zlaté semienko. Keď sa ho dotkol, jemne sa zachvelo a ozval sa tenký, mäkký hlások. Som semienko slov, povedalo. Vyrastiem z každého slova, ktoré mi dáš. Ale dávaj pozor, pretože to, čo povieš, sa stane. Jakub otvoril ústa od úžasu. Zo slov? Áno, a nie len z tých, ktoré vyslovíš. Dokonca aj z tých, na ktoré len pomyslíš. Tak to skúsime, povedal natešene. Nech zažijem ten najradostnejší deň. A v tej chvíli, ako by sa zem pod ním zľahka zatriasla. Vzduch sa rozvlnil a Jakub v sebe pocítil hrejivú energiu. To je kúzlo? Opýtal sa Jakub. To sú tvoje slová. Ale áno, dokážu kúzliť, odvetilo semienko. Dnes budem šíriť radosť. Toto bude najlepší deň na svete, zvolal Jakub. A taký aj bol, plný krásnych zážitkov a zázrakov. Po ceste z lúky si pomyslel na kamarátku, ktorú už dlho nevidel. Zdvihol hlavu a čuduj sa svete, kamarátka ako zázrakom kráča rovno oproti nemu. Výborne sa spolu porozprávali a zahrali. Na krúžku pre malých záhradníkov sa pani učiteľka pýtala: Kto vie, čo robí slnko pre kvety? Dáva im svetlo, aby mohli rásť. Presne tak, Jakub. A ty dnes žiariš tiež. Po ceste z krúžku sa rozhodol, že navštívi starých rodičov. Babička sedela na lavičke a oddychovala. Jakub sa k nej pritúlil. Babi, dnes si nádherná. Babička sa zasmiala a silno ho objala. Ty moje svetielko, zvolala radostne. Detkovi sa poďakoval za to, čo všetko ho naučil. Toho to veľmi potešilo. Doma si Jakub pomyslel, že by mohol pomôcť mame. Bez slov pozbieral hráčky po izbe a utrel stôl. Keď mama vošla, na chvíľu sa zastavila. To si urobil ty? Jakub len prikývol. Chcel som, aby si mala radosť. Mama ho poboskala na čelo. Mám najlepšieho syna na svete. A keď večer zaspával so skvelým pocitom, semienko mu zažiarilo. Dnes si Jakub myslel na dobré veci, používal správne slová a vyčaroval sebe aj ľuďom okolo seba krásne chvíle.
Na druhý deň však bol trošku mrzutý. Hľadal svoju obľúbenú hračku, ale nikde ju nemohol nájsť. Som smoliar, vždy niečo stratím, zamrmlal si. Tieto slová mu náladu ešte zhoršili. Semienko, ktoré nosil vo vrecku, sa znovu zachvelo. A keď mal odísť do školy, nemohol nájsť kľúče od bytu. Och nie, zafňukal. Takže aj to bolo kúzlo? Nie kúzlo, odpovedalo semienko. Boli to tvoje slová. Ja nerozlišujem, či sú veselé alebo smutné, radostné alebo mrzuté. Ja len počúvam a rastiem z toho, čo povieš. A vieš čo ešte? To, na čo myslíš a hovoríš, mení aj tvoju náladu. Jakub sa zamyslel a chvíľu ticho sedel. Tak odteraz ti budem hovoriť len také slová a myslieť na také veci, ktoré chcem, aby sa stali. Chcem nájsť kľúče, zvolal. A čuduj sa svete, začal si spomínať, kde ich videl naposledy. Som si istý, že boli na stole. Možno zaň zapadli. Pozrel tam a našiel nielen kľúče, ale aj obľúbenú hráčku. Od toho dňa si hneď od rána hovoril: Som šikovný. Dnes ma čaká krásny deň. Vo všetkom, čo robím, sa mi darí. Všetko zvládnem. A naozaj, veci sa začali meniť. Aj keď sa niečo pokazilo alebo nevyšlo, Jakub aj tak myslel na to, ako sa to podarí. A nakoniec sa tak stalo. Alebo sa objavilo niečo iné, pekné. Keď niečo strátil, niekto mu to vrátil. A keď niekto vyzeral smutne, Jakub sa na ňo len usmial, vyslovil povzbudivé slová a ten človek sa usmial tiež. Semienko, ktoré nosil pri sebe, sa medzi tým zmenilo. Rástlo, až zrazu cítil, ako sa mu v hrudi rozžiarilo malé svetielko. Bol to stromček slov. Jeho vetvičky sa rozprestierali v jeho srdci a vždy, keď povedal niečo pekné, rozžiarili sa jasnejšie. Ale keď si občas povzdychol, to nezvládnem. Stromček trošku zosmutnel a jeho listy stratili lesk. Jakub si to všimol a tak sa zastavil, položil si ruku na srdce a povedal: Zvládnem to, len to skúsim inak. Listy sa hneď rozžiarili ako hviezdy na nočnej oblohe. Odvtedy Jakub rozprával ako čarodej. Nie preto, že mal kúzelnú paličku, ale preto, že jeho slová boli tým najväčším kúzlom. Keď niekomu povedal: Verím ti, zrazu sa tomu človeku začalo dariť. Keď zašepkal: Máš krásny úsmev, všetko okolo akoby sa rozžiarilo. A keď raz stretol malého chlapca, ktorý si sťažoval, že nikdy nič nedokáže, dal mu do ruky jedno malé zlaté semienko. Skús ho polievať peknými slovami, povedal. A uvidíš, čo vyrastie. Chlapec sa na neho neisto pozrel, ale vyskúšal to. A keď o pár dní prišiel späť, držal v dlani malý list. Usmieval sa. Povedal som mu, že som odvážny, zašepkal. A list sa zaleskol zlatým svetlom.
Jakub sa stal záhradníkom slov. Každý deň sadil do sveta niečo pekné. Úsmev, povzbudenie, objatie, vďaku. A keď večer zaspával, počul v srdci tichý šepot semienka. Ďakujem, že zo mňa robíš svetlo. Slová, ktoré hovoríme, sú ako semienka. Keď sadíš dobré slová, rastú dobré veci. Keď sadíš mrzuté slová, vyrastú ti mrzuté dni. A keď hovoríš so srdcom, svet začne kvitnúť spolu s tebou.